Pekne. Skoro, ale snaha bola. Ale bráno do pasu. Ja som povedal, že život daj do toho, lebo viacej na futbal nepôjdeš. Dobre. Samík, zober mu. Samko, nedaj sa! Kamil! Máme. Martin! Ale trpne. Že dobre, že kričil ti do toho. Nie, krič. To nie je hudba, nič to. Teraz ma nabavilo, že ja ľudne, kamerujem, že ja tu rieskam do toho. No. Trošku silnejšie, Martin. Kamilko, Martin. Zatiaľ lepšie sú. Samko, ideš. Kiko, ťahaj, Kiko. Daj, Kiko. Ešte, Kiko. Dobre. Dobre, Kristián, dobre. Idete, chlapci. Malé ihrisko. Malé ihrisko je, motajú sa, veľa ich sa ich mota na jednej kope. Dobre. Dobre. Merci, Kristián, Ale hráča. viac hrajú na tej strane, nie? No hej, začal. Gól! Musíme kúpiť druhú. Braňo, sem tam. Dneska navštevam nejakú marketu a truky. Odkryvaj u nás aj. A tu vystojíš, budú mať dať. To teraz s Ukrajinou hrajú, hej? Osky, nedaj. Dávaj, Martin, šťahaj, Martin. Šťahaj, stavaj. Tak, Kristián, za mu ber, no. Samko, ber mu! Nedaj sa. Ešte, Kiko. Dobre, máme. Martin, dopredu. Ešte, Osky. Martin. No, gól! Dobre, dieťa moje. No, druhý gól, najlepší strel. No, budeme sa veľmi pozerať, vyhrali. Lebo si sa bala, že jak bude. Lebo som mu povedal, ja ráno toto som hovoril, tak do duše hovorím, ty posledný krát v živote, ty nebudeš hrať. Zobral si to k srdcu. Mamka hrdá. Som povedala, Škoda, že tu není tati. tati zajtra bude. A zajtra bude. Hej, daj to head. Samko, ťahaj! Nepust. Kiko, nesmieš! Von, Kiko, ešte! Nepusť ho, Kiko! Nepusť ho, Kiko, ideš dopredu, ťahaj, Osky! Dávaj, Samko! Strela, Samko! Joj, keby Kiko Dobre. na druhej strane trošku, keby bol. Dobre, Samko najstrela, on má fajnú strelu, tak on najstrela. Hej, on vie. Kristián! Kristián! Kamil, nepúšťaj. Kristián! Kiko, hraj! Dávaj góly, Ty Samko! môžeš behať! Behaj, nedaj sa! Behaj, Kiko! Nesmieš, Kiko, nedávaj im! Veľa ide. Ide Samík! A ideš po čiare, Kristián, ideš mu. Pekne hrajú. Hej, ukážkovo, nie? Dneska. No, tá počkaj, ešte to len prvý zápas, ešte uvidíme. Joj, bude optimista. Potom dobre bude. Hej, oni... Hej. Ty si nebo bol si mal stej. Vyhrávali 3-0 či koľko a potom prehrali 2-0 vyhrávali na 2-0 a prehrali 5-2 či koľko. 3-2 prehrali. 2-0 vyhrávali, prehrali 3-2. A som nestihla jeden Martinov toto sfotiť, lebo som len pozerala.
To aspoň jeden nech má na kamere, vieš. Mne sa mi nepodarilo, bo ja som tak pozerala, či dá gól, či nie. Samko, ideš, ťahaj! Kiko, ideš! Tak do strany poď, Kristián, však si prečo do stredu ideš? On obranu necháva útok, asi len mení. Ide, Samko! Nemá Dobre, koho. Kristián. Len dvoch má, vieš, na vymenenie. Hraj, hraj! Hraj! No Dončo, Kiko! Samík. Ideš, Samko! Samko, choď! Choď, Samík! Kde tam dáva? Kiko, daj! Poďáni, Kristián! Máme! Kiko, nie do stredu sa ťahaj! Kričo! Kristián! Na stranu, tu je tvoja strana! Go! Go! 3-0, dobre. Dobre, dobre. Kristiánko, musíš viacej behať. Pred bránu. Čo si, chorý? Alebo čo ti je? Kiko, ži, však ty tak vieš! Čo sa ti nechce? Komu? Mižovi? Čo? Chlapcom? Ja idú sa na... Dajte. Nazor, holubi sa šajk! Samko, ideš! Ideš, Samík! Ideš mi počiare, do strany sa ťahaj, Kristián! No! No. Pekná akcia. Kamil! Ideš! Ideš, Samko! Strela! No! Jej! Dobre, dobre! Ideš, Samko! Poťahni, Kristián, poťahni! No! Zase mal Martin šancu. Ale prestrelu v bránku. Ale nedal. Prestrelu v bránku. Dobre, Kristián, strela! Kristián! Gól, gól! To je ono! Ten sa mi podaril! Táto je gól, táto strelu musí strieľať! Ten sa mi podaril! Dobre? Dobre, Kiko. Dobre, Kristián. No vidíš, a stačí len vystreliť. Назад! Беріть м'яч, хлопайте! А не один одному! Не один одному дайте! Vieťo! Tamko sa odložil. Aj. Беріть м'яч! Беріть! Ten chlapček dobre hrá. Najlepší z Moldavy. Dobre, Samko nahral. No tu má vodu. Však tu si mu doniesla. Tá on tu doniesol. Čo mu odniesol? Martin! Ešte Martin! Nedaj Martin! Tu je Martin. Martin, dávaj dopredu! Zakrpme si prije po vodu. Nemôže ísť dokola, nechaj tak. To len 25 minút. Ten je samo. Tam je Martin druhý. Hej, lebo oni dvaja blondiaci sú. Neviem, na ktorý takto pohľadám.
To ten z Moldavy dobre hraje, hej. Najlepší z Moldavie, hráč. Za to dal. Kamil strela! Gól, no! Dobre, Kamil! Výborne, dobre, Kamil! Super! 5-0. Kelo. 5-0. To sme ešte začali. Joj, Marila, ja viem, ja som šťastná ako to deti. Kurva, ja poslala SMS-ky. Jo, Martinovi mám volať po zápase. Ideš, Kristina, po ňom, po ňom. Po ňom, po ňom. Daj, Kiko, Kiko! Ideš, poťahni druhú stranu, nahrajú. Ježiš Mária. Ale Martin tiež mohol sa to trošku. Ideš, Kristián, ideš, poťahni strela. Toto už ani nemusím kamerovať. Dobre, Kičo, dobre. Ešte daj, nebude. Strela. Tak chcem smotiť gól, ale som nepočujem. Musíš ísť tam ku bránke, z boku a čakať. Toto si osvotila? Tade nezrobíš. No, tak potom ono mi ustane. To sa mi podarilo. Martina sa mi ani raz nepodarilo, Kika aj Kamila v tom svojom. Musí byť správny čas na správnom miestu. Strela! Sa to šmykol. Dobre, Kristián, dobre. Иди вперед, хтось! Ну! Ти сай по укрутці научив. Тобі дасть пас, і ти заб'єш гол. Тільки не стій, як камінь, а трошки рухайся. Дасть пас, і ти побіжиш, а не стій. Ниже не достане гола, або конець. Давай, давай, синячок, синячок! Давай, сюди! Вперед іди! Аут, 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 ей! Кидай м'яч! Кидай! Стій там! Давай! Юра, вперед! Dobre, Samko. Chodź, Samko! Musí dať to loptu. Назад! Назад! Вперед! Назад! Вперед! Вперед! Біжи! Вперед! Назад! Назад! Вперед! Вперед! Oskar, nie daj mu Oskar! Samo dopredu! Ešte! Samo, choď na neho! Dobre, Kamil, dobre, dobre, nepúšťa Kamil. Dobre, Kamil, dobre. No, teraz to ste... Co to je? Toto si predstav. Chlapec stojí pri brane a dribluje si balón laptop. Nevedia chlapci, čo robiť. Hej! Dobre, Kamil, vstávaj! Na ňo, Samko, na ňo, nedaj. Samko, ber mu! Dobre! Čo chlapci? Čo robíte? Na ňo, Kristián. Samko, ber mu! Čo je? Však ide! Pome, pome. Samko, behaj! Ježiš Maria. Ja to tu mal. Oni mali loptu. Oni mali loptu. Martin! Туди!